Pochádzam z hudobníckej rodiny, kde vlastne z generácie na generáciu sa to presúva a doslovne huslisti alebo huslisti boli pradedovia. A po nich som to vlastne zdedil asi ja. V rodine už druhého huslistu nemáme. Mám 2 bratov. Jeden študoval na konzervatórium, skončil konzervatórium, je spevák. A druhý vlastne ešte len teraz nastupuje na strednú školu, ale tiež spieva. Ako sa hovorí, že Boh udá človeku, čo má v sebe, čo má robiť. A taká príhoda sa stala, že bolo som ešte babetko, neviem, som mohol mať 8-9 mesiacov. A ako sa zvykne, deti plačú. Áno, tak som plakal, dávali hračky, dávali jesť, blablabla a ďalej. A detko mal vlastne na stene zavesené husle. Tak ten prišiel, zobral nástroj dole, dal mi do postielky a zrazu som bol 3 hodiny ticho. To mi vlastne rozprávala mama a tam som zistil, že už od toho momentu vlastne tie husle som mal, jak sa hovorí, na srdci položené. Potom vlastne, jak som rastol, začal som študovať od 6 rokov na základnej umeleckej škole. Bol som ešte dieťa, ako sa robí otec za ručku ma nosil do tej školy. Tam som začínal, študoval. A vlastne, ak som nastupoval na strednú školu, tam som začal chodiť na konzervatórium a tam sa to začínalo tak zdokonalovať úplne každým ročníkom. A dá sa povedať, že som si povedal, keď som zmaturoval ten 4. ročník, tak tedy som si povedal, že no, mám to už za sebou, čo som chcel. Teraz si môžem povedať, že som ten kvázi profesionál už. A vlastne ešte som dokončil si aj zároveň popri robote už aj nadstavbu 5. a 6. ročník. Na strednej škole som študoval vlastne klasiku a na škole Ksarovej a aj na Požiarnickej súkromnej tam sa venujú aj rómskej hudbe v orchestri. Jak som zmaturoval, tam som mal ešte možno nejakú 2-3 mesačnú pauzu v mature a hneď som vlastne nastúpil potom do divadla Romatan, kde pôsobím ako huslista a hram tam 3. husla. Pôsobím, dá sa povedať, že aj s otcom v kapele niekedy. Otec je spevák, bol v kapele a zároveň aj je ešte v kapele s Marianom Čekovským od roku 2004-2005. Takže dá sa povedať, že aj s ním sme niečo pracovne robili, aj nahrali s Marianom Čekovským niečo. A hovorím, tak sme koncertovali s otcom a s jeho vlastnou kapelou a niekedy aj s Marianom Čekovským. No tak vlastne dokopy sme sa dali, čo sa týka kapely. Ma Žaneta oslovila niekedy pred letom, nepoviem presne, ale možno nejaký jún. Tam sme nahrali 2 pesničky, prvé svoje, a odtedy tak vlastne pôsobíme spolu, že cvičíme a čo sa dá, nahráme, snažíme sa. No, dá sa povedať, že festivaly boli v lete. Tam hlavne išlo o rómskú hudbu. Boli tam tiež rôzne kapely, kde nás zavolali, za čo sme vďační. A hlavne tú rómskú hudbu preferujeme. Samozrejme, v dnešnej dobe už to platí, že nerobí sa iba jeden štýl, ale do tých pesničiek sa dá vložiť rôzny štýl, španielský, aj rómsky, dá sa tam vložiť aj kúsok klasiky, čiže pomiešať a je to potom také krajšie, rôznorodnejšie. Môj štýl taký je hlavne ten rómsky. Hrám aj maďarskú hudbu, jazz, swing, španielské veci. Tak asi tieto žánre. Napríklad to bol že iný štýl v tejto pesničky. Dá sa samozrejme urobiť aj taký štýl pomalý, rýchly. Jak človek cíti, jak človek chce.
No najviac som doma počúval tú maďarskú a rómskú hudbu. Väčšinou sa počúvalo doma to. A jak vravím, potom boli aj tie španielské veci, jazz, ale najviac bola tá maďarská. To som vlastne hral od malička do teraz. A od tých 15 rokov som sa začal venovať aj jazz, aj španielské, aj rôznorodé hudby. Samozrejme, niektoré štýly sa musia zachovať, ale vieme tam pridať nejaké tie prvky, buď rómske, alebo z tej klasiky, kde si zároveň aj napíšeme. Vieme si napísať noty, čiže keď napíšeme, je to tam a potom to môžeme aj opravovať, kde sú vlastne chyby. Ten, čo nemá to hudobné vzdelanie, tak hraje, dá sa povedať, tu zo srdca a z ucha. Ale napríklad, keď treba, nacvičiť 10-15 vecí, ktoré nepozná človek, tak to veľmi, veľmi pomôže, keď si človek zoberie tie noty a napíše do tej danej hudby, čo tam bude hrať. Aby som aj ja zároveň nemusel šaškovať, ale dať tam to, čo naozaj tam má ísť. No, denný režim hudobníka, pokiaľ je zamestnaný, tak je samozrejme, že ráno ide do roboty, robí tam svoju prácu, príde domov a to, čo robí tam, doma si precvičí minimálne 2-3 hodinky a zároveň potom, keď má nacvičené tie veci, ktoré treba mať v zamestnaní, potom môže ešte aj svoje záľuby a svoje pesničky si doplňať ešte k tomu cvičeniu. Netreba sa báť. Treba to, čo má človek v sebe predať, vydať do seba von to, čo máme v sebe od Boha napísané a ísť, nebáť sa, hlavne je študovať, lebo štúdium pomôže veľmi človeku, čo sa týka hudby. To konzervatórium naozaj pomôže človeku, takže hovorím, ľudia, nebojte sa, dajte deti študovať a naše rómske deti hudbu majú napísanú už vlastne v génoch. Takže treba to rozvíjať, podporovať ich, dať ich do školy, kontrolovať, nech cvičia každý deň, nech hrajú, nech v tom behajú, nech majú radosť z tej hudby a môžu ju vlastne zo seba vydať tým, že už sa stanú potom aj zároveň profesionálni hudobníci. My sme ešte v histórii, no, tak sa hovorí, kočovný národ, ktorý prešiel skoro celý svet. Čiže sme, čo sa týka hudby, počuli aj tento žáner a hlavne Rómovia majú v sebe napísané to, že vedia spievať. Väčšinou hrajú aj na gitare, no a tie husle je najpodstatnejšia vec asi u rómskych muzikantov a ľudí. Rómska hudba moderná je vlastne už niečo urobené na dnešnú dobu, na nový štýl, kde môžeme čerpať z rôznych žánroch a potom to treba len vlastne upraviť a zrazu z toho vznikne úplne iná skladba, ako je ešte dávno zapísaná úplne jednoducho. Takže asi takto. Samozrejme, rómsku hudbu záujem bol už aj predtým a aj teraz. Tá rómska hudba je zábavná, tanečná, ľudia sa zabávajú, tancujú pri tom. A väčšinou, keď sú rôzne oslavy alebo podujatia, tak potom aj pýtajú tie rómske tradičné pesničky. Rómske tradičné pesničky, spomeniem Dželem Dželem napríklad, Náne Cocha, Andro Tile Kalebala, Duj Duj Dešu Duj, to sú tie také základné rómske pesničky.
Napríklad. Samozrejme, prajem si, aby som naďalej pokračoval v hudbe, čo sa týka aj zamestnania, aj kapely. Nech človek hrá, jak sa hovorí, do konca života. A po druhé, chcem moje detičky, mám 2 dievčatka, majú v sebe tiež hudbu, spievajú, tancujú. Staršia sa chce venovať klavíru a menšia by hrala aj husle a zároveň obidve by aj spievali. Čiže v rukách mám ich budúcnosť. Čiže budem sa snažiť, aby som sa im mohol venovať, čo sa týka najviac tej hudbe, aby v budúcnosti nemali žiaden problém.